Ahoj, ako sa voláš? Sára. Sára, pekné meno. Vieš, ty si presne ten typ ženy, pre ktorú by som dokázal niekoho udrieť na Oscaroch. Čo keby si rovno napísal do môjho mobilu svoje číslo? OK, fajn. A čo keby sme spolu išli niekam na film? Čo keby sme radšej natočili my dva spolu nejaký film? Čo? Veď vieš, domáci film. Alebo by sme mohli ísť spolu najprv niekam na večeru. Čo keby si rovno zjedol mňa? Čo robíš? Prečo sa tak správaš? To je moja úloha. Radšej ma zober do postele a daj mi ty nejaké úlohy. Vieš, ja už asi pôjdem, už je aj dosť veľa hodín. Kam ideš? Poď sem. Nie, ja naozaj vlastne musím ísť, lebo ráno skoro stávam. A čo keby som ti niečo postavila priamo tu pod stolom?